Marian mi šepol, že vraj 75 kg podľa toho, ako... Teraz buď si niekoho urazil. Hej, hej. Ale dal som to radšej tak. Výborné, je to muž? Je. Skvelé. Jak dobre? 75 kg, dobre. Dobre, to som čakal. Ty si doteraz, teraz si vydýchol, že? Som čakal, či som niekoho neurazil. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.